Obdobie vianočných sviatkov sa skončilo a nastal čas rozlúčiť sa nielen s vianočnou atmosférou, ale aj s vianočnými stromčekmi. V rodinách býva zvykom ponechať si vianočné stromčeky do troch kráľov. Až po tomto sviatku sa mnohí z nás púšťajú do povianočného upratovania. Začíname väčšinou odzdobovaním vianočného stromčeka. Ako potom naložiť so živým stromčekom, nám povie vedúci odboru životného prostredia inžinier Daniel Šály. Vianočné stromčeky, ktoré už poslúžili svojmu pôvodnému účelu, je možné, aby občania žiaru zneškodnili spôsobom tým, že ich vyniesú von a umiestnia ich vedľa stojísk na komunálny odpad. Nie do kontajnerov, nie do stojísk. Stromčeky teda treba uložiť von vedľa stojiska, odkiaľ ich bude zbierať akciová spoločnosť technické služby. Stromčeky následne odvezie na zberný dvor. Tam sa tieto stromčeky zomelou zoštiepkujú a idú na ďalšie zhodnotenie na kompostáreň. Je dôležité, aby občania žiaru tieto stromčeky nevyhadzovali z okien, aby ich donesli ako ľudia. Je dôležité, aby občania tieto stromčeky očistili od rôznych nečistôt, pozlátok, aby tie stromčeky nezaberali miesto na skládkach odpadu, ale aby mohli byť ďalej využité ako biologicky zhodnotiteľný odpad. Technické služby budú stromčeky odvážať tak ako každý rok bez mimoriadnych poplatkov pre bytové spoločenstva, a to každú stredu až do polovice februára.